páni, nebudú mať nič proti tomu, pokiaľ dáte ten najväčší aplaus Niko Fribortová! Dobre, chalani si musia chladiť motorky, trošku pôjdu hore-dole. Vybehajú to tu a my ideme release the Kraken, hej? Ideme vypustiť Krakena. Chalani, Street Garage môžete ísť ku mne, minimálne s autami, ktoré na strop na teho zastavíme. Chalani si vychladia motorky. A ako som vám predtým hovoril, keď skončia Drift Garage a celá naša MotoTV show, všetky vás chcem vidieť pri tom stánku MotoTV, treba vytvoriť krásnu radu a máme pre vás limitované plakáty, všetci naši jazdci, úplne vrátanie Nikol a tak ďalej, limitované plakáty, nálepky, fotky, všetko zadarmo, v tomto stánku, hneď po show. OK, chalani, poďte ku mne. Sú to naozaj špeciály, jak sa patrí. V jednom sedí Majo Mikš a v druhom jeden z bratov Hučkovcov a teraz neviem ktorý. Takže, zelený špeciál Marko Hučko a poďte ich, uvidíte to, bude to stať za to. A samozrejme, tu máme Baky, toto už je slabé, už sú tu oni. OK, ja vás poprosím naozaj spraviť jeden veľký bordel pre nich. Teraz, keď vás vnímajú a počujú, potom to bude iba taký kúdel dymu až do vesmíru, hej? Takže jeden veľký aplaus pre Drift Garage! Chalani, stačí vám to? Áno. Nestačí, že? Ešte raz. Takže ešte raz. Obrovský aplaus pre Drift Garage! Ja som si na tomto aute spálil nohu, nehal som tam kus lítka, tak zbol sa aj s ním, dobre? Ešte raz, MotoTV show a Drift Garage, poďme na to! Tu už idem aj ja preč, hej? Len gule do teraz strila, hej! Dámy a páni, Drift Garage Team!